Priemerná mzda účtovníka na Slovensku je 650 eur za mesiac. K tomu musíte ešte pripočítať odvody, účtovník potrebuje ísť počas roka na viaceré školenia, musí mať k dispozícii firemný počítač, telefón, kanceláriu a vlastný stôl. Samozrejme má nárok na dovolenku ako aj PN-ku, ktorú mu firma preplatí. Ročne vás tak účtovník stojí takmer 14 000 eur. A za túto cenu je vám k dispozícii iba 8 hodín denne počas pracovných dní. Chcete ušetriť takmer polovicu týchto nákladov? Nemať obavy z daňovej kontroly, mať pokojný spánok a informácie o účtovníctve dostupné 24 hodín denne aj vo vašom mobile? Zbavte sa starostí s účtovníctvom a venujte sa podnikaniu. Zverte sa do rúk profi účtovníkom od spoločnosti Helvitax SRO. Viac informácií na helvitax@profiúčtovníci.sk alebo na stránke profiúčtovníci.sk.